Ak mi vieš dať 3 dôvody, prečo sa chceš zmeniť, tvoje vlastné dôvody, nie moje, nie všeobecné nikoho, ale iba tvoje vlastné dôvody, tak v tom prípade si tu správne. Ale pokiaľ si zatiaľ není istý, prečo sa chceš zmeniť, zatiaľ len tak bádaš, tak toto video normálne skipni a radšej sa vráť, keď budeš mať taký ten kick, ten impuls v sebe a potom si ho pozri a určite ti trošku viac pomôže ako teraz. Volám sa Martin, podnikám v rôznych sférach, v hostiteľstve, v e-commerce, v médiách a stretávam sa v okolí s takou všeobecnou frustráciou nejakou, ľudia sa nevedia pohnúť z miesta, chýba im taký ten elán, taká tá čistá energia, taký ten spôsob života, taký nadľahčený, ktorý vydáte veľakrát, keď idete, stačí sa im za hranice a vidíte, že celková tá energia tých ľudí je proste úplne iná. V tomto dieli sa pokúsim zmeniť vás, resetovať hlavu, resetovať myslenie. Viem, že to človek počuje všade, ale prvá vec je absolútne nevyhnutná odstrihnúť sa od minulosti. Najjasnejšie, ako sa to dá, musíš prísť do momentu, kedy si povieš, OK, toto sa mi udialo, toto ma trápi, zoberiem si z toho len to ponaučenie, odsvaknem sa od tých negatívnych vecí a idem ďalej. Mám takého známeho a on sa mi sťažoval fakt asi 3 roky robil v nejakom zahraničnom korporáte a stále sa mi sťažoval, že aký je nešťastný z tej práce a nenaplňa ho a on chce vždy robiť niečo iné a podobne. Jedného dňa prišiel víťazoslávne a hovorí mi, mám nový job. Hovorím, wow, blahoželám, super, konečne si urobil ten krok. Kde robíš teraz? A on mi odpovedal, že robí v podstate úplne v tej istej sfére, v podstate tú istú robotu, len pre inú spoločnosť, pre konkurenta, kde mu ponúkli o pár stoviek viac. A ja na ňo pozerám a hovorím, že to si sa nejak neposunul, ne? On že, no tak dobre, ale mám viac peňazí. No v poriadku, ale keď tých pár 100 eur mesačne zrátame aj na rok, to je možno dokopy 5000 eur. To je tá zmena, ktorú si čakal? To je to, že za 10 rokov budeš mať o 50 000 viac a za 10 rokov si teda môžeš kúpiť o jedno auto viac alebo zložiť akontáciu k nejakému bytu, aby si sa pohol, že to je tá zmena? To podľa mňa nie je zmena. To sa len niekam presunul, možno za pár stoviek viac, ale zmena nepríde. Tá frustrácia v ňom bude pretrvávať, bude sa prvé 2 mesiace tešiť, že má trošku vyšší plat, ale nikam sa nepohne. Ja osobne som mal takúto veľmi podobnú skúsenosť, ale v osobnom živote. Pred rokmi dávno som bol zalúbený do takej jednej slečny, aj sme spolu nejak fungovali nejakú dobu. A tým, že som bol dosť zalúbený a potom sme sa rozišli, viac menej sa ona so mňou rozišla, ako ja s ňou, ja som ju mal stále rád. Roky potom som hľadal v každej žene tú istú ženu, jak bola ona. Lebo som mal pocit, že to je to, čo chcem, to je tá žena, do ktorej som schopný sa zalúbiť. No a prišiel som do momentu, dostal som taký impuls v sebe a hovorím si, počkaj, že vlastne ty celé roky naháňaš niečo, čo ti zlomilo srdce. A vtedy som si uvedomil, že vlastne ja si mám z toho zobrať práve opačné ponaučenie, že počkaj, to je to, čo nechcem, takú ženu, lebo ja sa tam zalúbim a zás mi zlomí srdce. A v tej chvíli som pochopil, že mám si z toho zobrať to ponaučenie, odstrhnúť sa od toho zlého, to ponaučenie si zobrať a vlastne hľadať úplne iný druh ženy. A tak aj bolo. Pokiaľ si človek sa neodstrihne od tej minulosti absolútne dokonalým spôsobom, bude mať tendenciu chodiť tými istými cestičkami a nikam sa nepohne. Tá výhybka proste nepríde. Neskutočne dôležité tú minulosť odstrihnúť. Ona neexistuje. Ona tu nie je nikde okolo nás. Ona proste neexistuje. A takto treba brať. Treba mať fokus dopredu a na to, čo bolo za nami, úplne zabudnúť, zobrať si len z tohoto ponaučenia a ísť ďalej. Druhá vec je, aby sa človek fakt preprogramoval, je považovať telo za svoj chrám. Iný chrám nemáme. To nie je tak, že tento sa pokazí, jak s autom, tak presadne do iného, do lepšieho. S telom je to úplne opačne. Telo, keď sa raz pokazí, budeš v ňom naďalej trčať, ale budeš musieť urobiť celú tú robotu ty, aby si ho opravil. Skús tam vyvetrať, skús tam nanovo vymalovať, skús tam naliať novú energiu, úplne čistú, začni sa obklopovať ľuďmi, ktorí ti pomôžu, začni chodiť do fitka, alebo behávať, alebo robiť nejaký šport. Je to neskutočne dôležité čistiť hlavu a čistiť to telo. Keď máš túto nasadený vírus,
tak ani nebudeš ochotný byť aktívny, chodiť cvičiť, chodiť sa stretávať s ľuďmi, ale nebudeš proste vyvetraný, nebudeš mať takúto novú energiu v sebe. Ten bordel, ktorý v sebe uchovávaš celé tie roky, treba niekam vyplaviť. Treba sa normálne naplniť novými zážitkami, vypotiť to doslova do písmena. A netreba chodiť nejak veľa do fitka. Ja tiež nie som nejaký svalovec. Stačí tam proste ísť raz za čas, trošku tam prevetrate svaly, nech cítiť, že si sa prekrvil. Ja keď idem z fitka, alebo keď sa idem dobre prejsť, alebo zabicyklovať, cítim sa jak $1 million baby. Proste sa normálne človek cíti jak znovu zrodený a je to úplne fajn. Život je pohyb a pohyb je život. To si treba zapamätať a tým, že telo bude niekde hniť, tak vám to zráta. Ten životný štýl neoklameš. Životný štýl je alfa a omega bytia. Treba pravidelne sa starať aj o hlavu. Mám tam vírus, treba ho vymazať. To máš jak v počítači, keď ti vyskakujú tie pop-up Windowsy nežiadané, to sú jak tie negatívne myšlienky, to treba okamžite zatvárať, netreba to nechávať otvorené na tej ploche, spomaluje ti to celý počítač, treba to okamžite zatvárať a treba tam nechávať len to podstatné na povrchu s tým, s čím naozaj chcem pracovať. Jednu z ďalších vecí, čo ľudia zanedbávajú, je, že si nevedia vytvoriť svoj vlastný svet. Už keď sa aj trošku vyčistili, začali nejaký nový životný štýl a už sa cítia povedzme fyzicky lepšie, aj v hlave už nemajú toľko toho zlého, nevedia počúvať vnútornému hlasu. Každý z nás má vnútorný taký tichý šepkajúci hlas, ktorý nám vždy vie povedať, ktorým smerom je tá správna cesta, kam sa treba vybrať. Ale ľudia to ignorujú, lebo oni počúvajú toho kamoša, oni počúvajú tamtu kamošku, rodičov, známych, to je jedno. Ten vlastný vnútorný hlas vie vždy najlepšie. Vy žijete v svojom tele, vy ste si všetko prežili sám, to znamená, že vy viete najlepšie tam vnútri, že čo je správne. Veľakrát sa treba aj sám so sebou porozprávať. Keď človek sa sprchuje, keď varí, keď má chvíľu čas, je sám so sebou, tak si treba porozprávať. Normálne, nahlas. Ja viem, že to znie vyšinuté, netreba to robiť zrovna v električke na ceste do roboty. To by človek trošku zvláštne pôsobil. Ale treba sa normálne sám so sebou porozprávať, vyriešiť problémy a nahlas povedať to, čo ťa trápi a nahlas si povedať riešenia. Normálne nahlas. Keď nachádzame riešenia, keď si ich vyslovíme nahlas, ten mozog sa vie naprogramovať na to, že aha, máme riešenie a teraz ideme za ním. Tiež je veľmi dôležité slovo nie. Ľudia si myslia, že sa stanú lepšími osobami, keď budú na všetko pritekávať. A prídeš dneska večer, prídem a pritom je unavený, najradšej by tam nešiel. A pomôžeš mi s týmto ešte v robote? Áno, jasné. Aj keď je už úplne vyčerpaný a nepodá ten dobrý výkon, tak povie, že áno. Na čo? Na čo to je dobré? Človek sa oberá o svoju životnú energiu. To je úplná sprostosť myslieť si, že keď všetkým budem na všetko pritakávať a hovoriť áno a tu pomôžem, tam pomôžem, že ma tí ľudia nejak ocenia. Myslíte si, že niekto v tom korporáte toho kamaráta, čo som spomínal na začiatku, myslíte, že niekto za 10 rokov, keď ho tráfi šlak, aby tam podával extrémny výkon, takže niekto ho ocení? Ne, oni ho nahradia a budú tam mať ďalšieho a jediné, čo si povedia, je, že no ten predtým robil viac, tak to je celé. Ale nikto nepovie, že wow, postavíme mu sochu za to, alebo neviem, proste na čo. To slovo nie má obrovskú váhu a obrovský dopad na vlastný život. A hlavne tým získa niekoľko benefitov. Za prvé získa oveľa väčší rešpekt od ľudí. Keď ty si schopný povedať nie niekomu, to s tebou ráta, že počkaj, však vždy tu bol pre mňa, vždy bol ochotný, zrazu povie nie, no tak na budúce si rozmyslíš, čím ťa bude zaťažovať, lebo už bude riskovať to nie a začne si ťa viac vážiť. Začne mať väčší rešpekt, väčšiu úctu k tvojmu času. Že nie si samozrejmosť. Za druhé, budeš mať viac času pre svoj rozvoj. To znamená, môžeš viac niečo študovať, nejaký skill v sebe budovať a zrazu zistíš, že tretí efekt bude, že budeš aj úspešnejší. To je jedno, či budeš mať viac peňazí, alebo budeš schopný viac vecí riešiť naraz. Proste budeš schopnejší človek. Budeš mať z toho viac benefitov. To je reťazová reakcia. Takže slovo nie si treba normálne zaradiť do slovníku a keď sa na to necítim, keď mi povie ten vnútorný hlas, že nerob to, máš ešte iné veci na robote, svoje veci, ktoré ťa oveľa viac posunú v živote, tak do toho nechoď.
Takže si to zhrňme, aby sa človek bol schopný preprogramovať, musí si v prvom rade vyriešiť minulosť, odstrihnúť sa od nej, zobrať si len lekcie, začať vnímať svoje telo ako chrám, že do ňoho nebudem nosiť bordel, budem očakávať, že ľudia si poriadne utrú topánky pred tým vchodom do mojej hlavy, že mi tam nebudú vnášať bordel a keď mi ho tam budú vnášať, tak ich proste tiež odstrihnem, na čo mám mať človeka v mojej hlave, ktorý mi tam bude nanášať bordel. Vytvorím si vlastný svet, keď bude treba, zavriem sa doma a vyrieším sám so sebou všetky problémy. Nebudem ich kvákať do sveta a nebudem sa snažiť získať rady od ľudí, ktorí v živote v mojich topánkach nechodili. A začnem hovoriť nie na veci, ktoré nie som ochotný robiť. Získam rešpekt, získam viac čas na seba a tým pádom budem úspešnejší. Je to tak jednoduché, ako keď som hladný, tak sa najem. Keď som smedný, tak sa napijem. Keď mi niečo robí zle, tak sa odstrihnem. Keď mám v hlave vírus, idem si zacvičiť prejsť sa, vymažem ho, zabicyklovať. Je to fakt tak easy. Je to len a len na vás, či sa do toho dáte, či sa budete počúvať a či urobíte tú akciu. Ak vám toto video niečo dalo, tak budem veľmi rád, ak mi dáte odber, ak mi dáte like a kľudne mi nechajte koment, aké 3 dôvody sú pre vás najdôležitejšie, prečo sa chcete zmeniť.